Kúkáš? Co? Prepáč. Á, už ma nechceš ťahať, mama. Si ako malá. Ty si malá. Ty si. Ale no dosť, babi. No tak, sme spolu v lese traja. No, nie je to super? Jasné. Ale ja chcem spať v lese tú stienku. Poď sem ešte raz. Au. Ja sa chcem sprchodiť, mama. Prosím ťa, povedz jej niečo. Čo? Ja, no, a ja by som sa rada osprchovala. Tak to ti ďakujem veľmi pekne. Čo? Čo som povedala? Nič. Práve to, že si nepovedala nič. A je tu niekde zástrčka? Mám skoro vybitý mobil. Nie, nie je tu skoro zástrčka. Toto tu sme v lese. Tu nie sú zástrčky. Sme v lese a spolu stanujeme. Takže teraz sa ide spať. Dobrú noc, dievčatá. A nech sa vám snívajú pekné sny. Dobrú. Čo je? Kokos, to čo bolo? Čo? No tá tma. No veď sme v lese. Tu nie sú svetlá ako v meste. Tu je tma, pri ktorej sa ti úžasne bude spinkať. Šup, šup. No to určite, ja nezaspím v takejto tme, však je to tu ako v horore. Áno, máš pravdu, ani ja tu nebudem spať, je tma a zima. A určite tu lietajú aj netopiere. Á, tati, rob niečo. Tati. V jednom cirkuse vystupovali dvaja šašovia. Jeden mal veľký klobúk a druhý iba klobúčik. Boli to veľkí cirkusoví umelci. Deti sa pučili od smiechu, keď sa striekali malinovkou, namáčali si klobúky do vápna a nosi do krupicovej kaše. Ich vrcholné číslo boli podnožky. Šašo v klobúku. Počkaj, akú ti dám podnožku. Bolo šašo v klobúku. Dávali si také podnožky, že v manéži bol rachot, ako by niekto trieskal po veľkom bubne. Čo je? Kde som? Dobre, Janko. Dobre, Janko. Čo nespíš? Ja sa už nechce. Čo som sa včera spálil, všetko ma srbí. Ja som bol ráno natrhať kvety. No, super. No, ale ešte si láhni, dobre? Dal som ti ich do postele. Lenže si si ich pripučil. Čo? Čo rozprávaš? Je toto. Max, veď tu je žihľava. Tak to ti fakt ďakujem za takýto darček. Žihľava do postele, nemáš rozum? Máš si to pripučiť, to je celé. Ešte musím ťa spíť, ešte, dobre? Hovorím vám, že tu nie...